Ďakujem za krásny večer, naozaj. Promiňte, jestli je to neomalená otázka, ale jak to, že ešte nejste opilá? My Romovia máme genetický nupečeň. Hlavne ja sa cítim ako znovuzrodená. Fakt, po dnešku. A novorodenec nemôže byť predsa opitý, nie? To je jasný. A nechcete si dát ešte snídaní společně? Třeba u mě doma? Či tak urobiť kompromis a dať si tie raňajky tuto spoločne. Žurova do rana je jediná bezpečná možnosť, ako sa s vami nevyspať. No, tak, jestli to chcete ešte odkládať, dáme si tady Hemenex. Krbát musíš mať rozumieť.